Počkaj, neviem, či to je dohen tam. Dostal. Môžeme ísť dopredu? Jo. Mám! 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 Myslím, že do hlavy si trafil. Neviem, ja som, neviem. Ja som sa ti preto ospravedlil, lebo to bol celkom na blízko, len som videl, ako to... Nevadí, daj mu znova na budúce do hlavy, kľudne. Mne to nevadí. Mám. Box vedľa teba, môžem ísť? Pravo. Mám! No ja by som rád vyčistil tú hlavu preč. Rozmýšľam jak. Ja viem, no. Pekná hlava, pohode? Je tam. Dostal. Sorry. I see I'm too late. I got nothing in my bed. And that's what people say. That's what people say. Dobre, len poď sem. Meno je Ahmed. Ja ťa vážne milujem. Chcem žiť už bez teba. Lebo ty si jediná. Nerobím kardio. Ja nechcem Pohode si? Jo. Taktický presun. Kde? Kde? Vedia o mne. Mŕtvy? Ešte tu vľavo a čupy. Mám! Dostal! Môžem prebehnúť s tebe? Podržíš? Podrž mi to len. Poď sem. Ja prebehnem na druhú stranu, dobre? Idem to aspoň skúsiť, okej? Dostal. Sebo. Mám. Pekná. Poď. Išiel tam jeden náš pred nami. Dobrá, Sebo, dobrá. Dobrá. Rýchlo. Dynamicky. Zad. Nemáš? Aha. Sebo, poloha. Jo. Čo jo? Pýtam sa, kde je?
Mŕtvoly! Ja aj 3 fakt. Stealth mode activated. Sorry, kámo. Neviem, či si ma trafil. Vieš čo, možno Vesta. Asi Vesta. Asi hej. Farba, farba! Bezpáskový, bezpáskový! Netrafil si? Netrafil si ma fakt. Aká si farba? Ja som bezpáskový. Áno. Čo? Môžeš? OK. Nemáš za čo? Ulička, farba! Chlapci, a priznávať náhodou? Dobre. Pohode, pohode. Jaká si farba? Bezpáskový. Nestrihneme si kameň, papier, nožnice? Prečo? Čo? Ne? Aj, pohode? Mŕtvola, pohode? Mŕtvola, mŕtvola, mŕtvola. Braško, pohode si? Sorry, kámo. Pohoda, to ja som sa vám nevedel chodiť. Kým keď sa že vybehnú. Ja som to čakal. Ale už ak si svietil, už som čakal, že pôjdeš. Ale myslel som, že si pôjdeš strihnúť. To sa bavil s tým druhým. Jaj? Nevadí. A mohol si ísť aj ty.